Možno si to neuvedomuješ, ale tvojim najväčším problémom je stres. Nedostatok peňazí, nesplnené povinnosti, zlé vzťahy v rodine, škole, v práci, v partnerskom živote. Príčin môže byť veľa, no výsledok je vždy rovnaký. Je ním stres. Žiaľ, mieru tvojho stresu zvyšujú aj tvoji milovaní. Rodičia, súrodenci, partnerka a mnohí ďalší. Všetci majú od teba nejaké očakávania a ty nikoho nechceš sklamať. Teraz si k tomu všetkému pripočítaj stres, ktorý si vytváraš ty sám. Stále sa za niečím náhliš a snívaš o veciach, ktoré chceš, no nemôžeš mať. Chcel by si život bez stresu? Je to síce pekná predstava, no žiaľ z ríše fantázie. Je to niečo, o čom môžeš snívať, no v realite sa to skoro nikdy nestane. Prečo? Pretože vždy bude existovať niečo, čo bude v tebe vytvárať istý druh stresu. Aby si mi lepšie rozumel, uvediem príklad. Predstav si, že tvojim najväčším stresom je základná škola. Stresujú ťa učiteľky, stresujú ťa známky, vlastne ťa stresuje celé to prostredie. Prejde pár rokov a ty úspešne ukončíš základnú školu. Čo nasleduje? Stredná, samozrejme. Zbavil si sa stresu zo základnej školy a prichádza stres zo strednej školy. Zrazu zistíš, že na tej základnej nebolo až tak zle. Takto to ide pár rokov a príde maturita. A ty si v takom strese, ako ešte nikdy. No dobre, predpokladajme, že si dostatočne šikovný a maturitu zvládneš. Ale čo teraz? Ísť na vysokú, zamestnať sa? Alebo začať vlastné podnikanie? Samotné rozhodovanie v tebe vytvára stres. Navyše doteraz sa o teba starali rodičia. Ale tie časy sú nenávratne preč. Zrazu musíš zarábať peniaze. A zarábanie peňazí je veľmi stresujúca záležitosť. Nie je toho stresu ako si veľa? A ak áno, aké je riešenie? Rozhodne ním nie je alkohol, ani iné návykové látky. Verím, že ti nemusím vysvetľovať, že drogy a alkohol spôsobujú množstvo komplikácií a vzniká na nich závislosť. No možno ťa prekvapí, že práve alkohol a drogy paradoxne zvyšujú pravdepodobnosť vzniku chronického stresu, čo je najnebezpečnejšia forma stresu. Stres je nebezpečný a spôsobuje množstvo problémov, ako sú napríklad oslabenie imunitného systému, kvôli ktorému človek častejšie trpí nádchami, herpesmi alebo napríklad chrípkou. To však ani zďaleka nie je všetko. Ďalej stres spôsobuje množstvo kardiovaskulárnych chorôb, ako sú napríklad zvýšený krvný tlak alebo srdcová arytmia. Ďalej spôsobuje ochorenia nervovej sústavy, ktoré vedú k sociálnej izolácii a zlej životospráve. Ďalej, problémy s pohybovou sústavou, ktoré vedú k reumatickým ochoreniam. Potom sú tu aspiračné problémy, ako napríklad dýchavičnosť a astma. Ďalej problémy s tráviacim traktom, ktoré sa najčastejšie prejavujú v podobe zápchy, hnačiek alebo zvracania. A v neposlednom rade spôsobuje duševnú nerovnováhu, pri ktorej môže slabosť a úzkosť prerásť až do depresie. Toto všetko je vedecky podložené. Nie je to však všetko, čo stres spôsobuje. Vedci totiž potvrdili pravdivosť porekadla
Starosti robia šediny. Dokázali totiž, že pretrvávajúci stres spôsobuje rýchlejšie starnutie buniek a následne ich rýchlejšiu smrť. Uznávaný onkológ Fred Goldman potvrdil, že ak by sa nám podarilo stresu vyhnúť, je pravdepodobné, že by sme sa dožívali oveľa vyššieho veku. Ale ako sme si pred chvíľou vysvetlili, v praxi je vyhýbanie stresu veľmi náročné. Aj preto je oveľa lepším riešením vedieť so stresom správne pracovať. To znamená využiť stres vo svoj prospech a potom sa ho zbaviť. Ako na to? Dobrým predpokladom k úspechu je zdravá strava a kvalitný spánok. Existuje však tajný trik, ktorý ťa upokojí a zbaví stresu ešte efektívnejšie. Tým tajným trikom je pohyb. Áno, obyčajný pohyb preukázateľne znižuje hladinu stresových hormónov a naopak zvyšuje uvoľňovanie dopamínu, známeho ako aj hormón šťastia, čo má pozitívny vplyv na tvoju náladu a duševné zdravie. Hýbať sa jednoducho oplatí. Žiaľ, napriek tomu, že je pohyb pre človeka takou prirodzenou a jednoduchou aktivitou, tak existuje až príliš veľké množstvo ľudí, ktorí pohyb zanedbávajú. Je pravdepodobné, že medzi takých ľudí patríš aj ty. Ale prečo to vlastne robíš? Príčinu nájdeš vo svojom vlastnom mozgu, ktorý ťa rád sabotuje. Prečo to robí? Pretože tvoje lenivé ja ťa chce ochrániť pred aktivitami, ktoré ťa nebavia. Či už ťa nebaví chôdza, beh, cvičenie v posilňovni alebo iný druh pohybu, tvoj mozog si vždy spomenie na ten v úvodzovkách nudný pohyb, čo ťa nebaví, a následne ťa začne od pohybu odhovárať. Čo je problém, pretože ak sa chceš zbaviť stresu, hýbať sa musíš. Čo je teda riešením? Riešením je pohyb, ktorý ťa bude baviť. Ideálne v spoločnosti ľudí, ktorých máš rád. Štúdie totiž potvrdzujú, že práve skupinové cvičenie zlepšuje fyzické zdravie, ale aj psychické zdravie, podporuje motiváciu, znižuje stres a ešte k tomu je aj efektívnejšie ako to cvičenie individuálne. Chcel by si inšpiráciu na skupinovú aktivitu plnú zábavy? Predstavujem ti paintball na farme. Paintball na farme je extrémne zábavná hra, plná adrenalínu, odohrávajúca sa v prostredí rodinnej farmy. Je to hra, pri ktorej nerozhoduje fyzická sila, ale taktika a spolupráca hráčov. A ručím ti, že paintball na farme ťa zbaví stresu a zlepší ti náladu. Už teraz to znie lákavo. Ale keďže chcem, aby bol tvoj zážitok z paintballu na farme nezabudnutelný, vytvoril som pre teba špeciálnu all-inclusive ponuku. Čo všetko v rámci tejto all-inclusive ponuky dostaneš? V rámci paintballu all-inclusive dostaneš dvojhodinový vstup do areálu paintball na farme s kompletnou paintballovou výbavou, ktorá obsahuje paintballovú zbraň, ochrannú masku, celotelový overall, ochranné rukavice, rozlišovacie pásky
alebo prípadne rozlišovacie dresy. Ďalej dostaneš 100 kusov paintballových kuličiek a ako bonus dostaneš osviežujúci nápoj podľa vlastného výberu. Takže je len na tebe, či si vyberieš minerálku, kofolu, džús, nealkoholické pivo alebo iný nápoj z ponuky. A toto všetko dostaneš v rámci all-inclusive ponuky len za 17 eur. Áno, len za 17 eur sa môžeš zbaviť stresu, zlepšiť svoje zdravie a zažiť poriadnu zábavu. Ak si nechceš nechať ujsť túto jedinečnú, časovo obmedzenú ponuku, stačí kliknúť na červené tlačidlo pod týmto videom. Ak ešte váhaš, dovol, aby som ti vymenoval zo pár benefitov, ktoré získaš, ak využiješ túto špeciálnu all-inclusive ponuku. Poprvé, vďaka pohybu na čerstvom vzduchu zlepšíš svoje fyzické a psychické zdravie. Vďaka hormónom šťastia, endorfínom, ktoré sa pri pohybe vyplavia do tvojho mozgu, sa zbavíš stresu a poriadne sa zabavíš. Zažiješ adrenalín ako v akčnom filme. Vytvoríš si nezabudnutelné zážitky, na ktoré budeš rád spomínať. Toto všetko a mnoho ďalšieho získaš, ak si objednáš paintball na farme tu a teraz. Všetko však niečo stojí. Napríklad tieto paintballové značkovače, ako je Delta Elite, Spider Victor, Tipman 98 alebo Tipman Bravo One stoja od 110 do 440 eur. A ja som takýchto značkovačov kúpil 25. Ďalej som kúpil viac ako 50 kusov celotelových overallov vo všetkých veľkostiach a množstvo ďalšej paintballovej techniky. A to všetko ma stálo tisíce eur. Ty však nič z toho kupovať nemusíš. Všetko ti požičiam v rámci Paintballu All Inclusive, za ktorý zaplatíš menej ako za obed vo fast foode. Okrem kompletnej paintballovej výbavy sa môžeš tešiť na jedinečné paintballové ihrisko s rozlohou viac ako 6000 m2, ktoré sa nachádza na rodinnej farme v obci Horná Trnávka v okrese Žiar nad Hronom. Ihrisko má vlnitý charakter, ktorý dodáva hre dynamiku a umožňuje ti kreatívne využívať nerovnosti. Ochranou pred nepriateľskou paľbou tvoria balíky sena, plechové sudy, pneumatiky, stromy a poľnohospodárska technika. Paintball na farme je skupinová hra určená pre 8 až 24 hráčov. Takže ak ešte nemáš vytvorenú 8 a viac člennú skupinu, je na čase ju vytvoriť. Môžeš zobrať kamarátov, spolužiakov, kolegov z práce, rodinu alebo kohokoľvek iného, s kým sa chceš poriadne zabaviť. Jedinou podmienkou je, aby mali viac ako 12 rokov. Viem, že to nie je ľahká úloha, ale verím, že to zvládneš. Tvojou odmenou bude to, že sa zbavíš stresu a poriadne sa zabavíš. Pre dokonalý zážitok z paintball na farme som pre teba pripravil množstvo herných scenárov, ako sú herný scenár Deathmatch, čo je najčastejšie hraný herný scenár, ktorý je vhodný aj pre úplných začiatočníkov, v ktorom je cieľom hry je vlastne eliminovať všetkých hráčov súpera, skôr ako sa to podarí súperovi. Potom je trošku náročnejší herný scenár Capture the Flag, v preklade zajatie vlajky, čo je vlastne herný scenár, v ktorom sa hráči snažia zmocniť súperovej vlajky
a zároveň ubrániť tú svoju. Víťazom sa stáva tým, ktorému sa ako prvému podarí umiestniť obidve vlajky na svoju základňu. Ďalším veľmi zaujímavým herným scenárom je lov na zajaca. V tomto hernom scenári si hráči spomedzi seba vyberú jedného zajaca, ktorý má plný zásobník guličiek a zaujme ľubovoľnú pozíciu na ihrisku. Všetci ostatní hráči sú lovci a úlohou lovcov je uloviť zajaca. Ale pozor, na ulovenie zajaca majú obmedzený počet guličiek. Väčšinou sa jedná iba o 10 guličiek na osobu. Pokiaľ si toto video dopozeral až sem, tak som presvedčený, že sa ti táto ponuka páči. Možno si už rozhodnutý a chceš toto video len zo zvedavosti dopozerať. Ale je tu možnosť, že stále váhaš, či túto ponuku využiť. Preto dovol, aby som k tejto špeciálnej ponuke pridal ešte zo pár bonusov. Ak si objednáš paintballovú inklúziu ešte dnes, získaš tieto 3 bonusy úplne zdarma. Bonus číslo 1. Ďalších 100 kusov paintballových guličiek. Okrem slúbených 100 kusov paintballových guličiek získaš ďalších 100 kusov paintballových guličiek úplne zdarma. Stačí, ak si objednáš paintballovú inklúziu tu a teraz. Bonus číslo 2. Sladká alebo slaná pochúťka podľa tvojho vlastného výberu. Pretože pri hraní paintballu ti môže vyhladnúť, sú pre teba nachystané pochúťky ako horálka, deli, Snickers, Twix, Crackery Toots, Slovakia Chips a množstvo ďalších pochúťok, z ktorých si môžeš vybrať svojho favorita. Áno, aj tento bonus je úplne zdarma. Bonus číslo 3. Garancia minimálne jedného voľného termínu v priebehu najbližších 14 dní s možnosťou expresnej rezervácie takéhoto termínu. Samozrejme, v prípade, že ti termín, ktorý ti ponúknem, nebude vyhovovať, môžeš si vybrať iný termín. Mojím cieľom je len to, aby si zahral vtedy, keď ti to najviac vyhovuje. Všetky tieto bonusy získaš zdarma. Stačí, ak objednáš paintballovú inklúziu tu a teraz. Stačí kliknúť na červené tlačítko pod týmto videom, následne vyplníš kontaktné údaje a zaplatíš. No a už potom ťa kontaktujem, vyberieme si vhodný termín a ide sa hrať. Nie je v tom žiadny háčik. Táto ponuka vyzerá až neskutočne dobre, ale je naozaj skutočná. Tvojou jedinou úlohou je nájsť minimálne 7 spoluhráčov, s ktorými sa prídeš spoločne zbaviť stresu a poriadne sa zabaviť. Existuje ešte nejaká pochybnosť, ktorá by ti bránila nakúpiť tu a teraz? Verím, že nie. Ale ak náhodou áno, poďme ju spoločne odstrániť. Dávam ti 100% garanciu vrátenia peňazí v prípade, že si z akéhokoľvek dôvodu rozmyslíš návštevu našej farmy. Napríklad sa ti nepodarí nájsť dostatočný počet spoluhráčov. Túto 100% garanciu vrátenia peňazí ti dávam až na 2 mesiace od zaplatenia objednávky. Stačí, ak mi napíšeš alebo zavoláš na telefónne číslo 0905 646 095 a ja ti vrátim peniaze. Je to fér? Ja myslím, že to je tá najlepšia ponuka, akú si kedy dostal. Čo všetko teda dostaneš? Poďme si to zhrnúť. Dostaneš vstup do areálu paintball na farme v hodnote 10 eur, požičia ti kompletnú paintballovú výbavu v hodnote 15 eur, dostaneš nápoj podľa vlastného výberu v hodnote 2 eur, dostaneš 200 kusov paintballových guličiek v hodnote 14 eur, dostaneš ďalej sladkú alebo slanú pochuťku podľa vlastného výberu v hodnote 2 eur a navyše máš garanciu termínu v hodnote 17 eur.
Keď si to všetko spočítame, tak zistíme, že celková hodnota všetkého, čo ti ponúkam, je 60 eur. Ale ak si objednáš paintball all inclusive tu a teraz, dostaneš to všetko aj s bonusmi len za 17 eur. Preto ak chceš využiť túto jedinečnú, časovo obmedzenú ponuku, musíš kliknúť na červené tlačidlo pod týmto videom. Pozor, táto cena za chvíľu končí a následne bude paintball all inclusive drahší. Preto ak chceš využiť túto skvelú ponuku, musíš jednať hneď teraz. Toto je posledná výzva. Klikni na červené tlačidlo pod týmto videom a objednaj ešte dnes.